a najlepšie je vlastne ten zdroj navrhnúť tak, aby bolo čo najviac tej vyrobenej energie priamo spotrebovanej v tej v mieste tej výroby, teda do tej spotreby. A myslia si, že to bude pokryté. Ono to pokryté na papieri a veľakrát v tých energetických rôznych auditoch a podobne, certifikátoch, to takto dokáže sa navnímať na papieri, ale problém je tam... Papier toho znesie. Áno, ale problém je tam to, že v čase. Najviac prebytkov vzniká kedy? Práve v lete, kedy najviac potrebujeme chladiť. To znamená, že jednoducho najväčšia miera tých prebytkov môže byť upotrebovaná práve do potreby chladu v tej domácnosti. Čo v dnešnej dobe, dnešnej realite aj na Slovensku sa zvyšuje miera počtu dní, kedy potrebujeme chladiť. Najčastejšie aplikácie vlastne sú buď on-gridové, normálne pripojené priamo k sieti, pri výpadku vonkajšej sieti to zariadenie spadne a nefunguje, aj keď fotovoltika by vám vyrábala, ale tak je to nastavené. A to je najčastejší a vyrovnáva sa mu momentálne za posledné roky obdobia práve ten hybridný systém. To znamená, že hybridná prevádzka, mám jednoducho menič, ktorý mi dokáže robiť to, že nabíja do batérie, zároveň je tam možnosť pripojiť aj ten backup systém, to znamená v prípade výpadku vonkajšej siete mi vlastne nabehne backup a pokrýva mi tú spotrebu a naďalej dokážem chladiť napríklad tie miestnosti, viem ohrievať teplú užitkovú vodu a podobne. A tu iba dopoviem, že jednoducho ten hybridný systém bude aj čím ďalej, tým viac podporovaný zo strany siete. Dobre. Z dôvodu bezpečnosti tej prevádzky tej siete. Pán Hrčka, vítajte u nás v Centre adaptácie odolnosti. Ďakujem, že ste prijali moje pozvanie do podcastu. My sa budeme dnes baviť o fotovoltických systémoch, povedom o výhodách a úskaliach tejto technológie, ako ho správne aplikovať, na čo si dať pozor. A najprv nám povedzte o sebe trochu, že ako ste sa vy k tejto téme dostali. Dobrý deň. K tej téme by som to povedal celkovo obnoviteľných zdrojov a teda konkrétne fotovoltiky. A dostal som sa k tomu, by som to povedal, už na strednej škole, keď som študoval na priemyslovke strojárskej, kde už vtedy boli nejaké prvé pohnutky nejakých tých solárnych malých panelíkov, keď si ešte pamätám, tak začalo to nejakými takými malými vychytávkami, ktoré prichádzali z Ázie a podobne, že už mali nejaké solárne panely. A mňa to tedy tak fascinovalo, že ako to vlastne dokáže vyrábať tú energiu a veľmi ma vždy zaujímala tá výroba energie a preto som vlastne išiel študovať potom aj energetické strojárstvo a energetiku ako takú. A potom, poviem to tak, po škole som nastúpil do FISMAN Slovensko, kde teda som mal na starosti to, že som dokázal poňať celkovo obnoviteľné zdroje, mal som na starosti celkovo sa v nich zorientovať a potom čím ďalej viacej som sa viac zahlboval do tej problematiky tej fotovoltiky, keďže v tých rokoch 2018 17-18 bol taký ten prvý taký nástup tých fotovoltík v rámci rezidenčnej sféry, kde potom 2019 a 2020 začali vlastne aj vo veľkej miere tá sféra tej priemyselných objektov, to znamená firmy a fabriky si začali vlastne stavať tzv. Lokálne zdroje. No a pri tomto som všetkom vlastne už bol a veľmi sa nám tam podarili veľmi úspešné projekty, kde poviem to tak, sme sa naučili tým, že teda my sme mali veľké
možnosti a skúsenosti si to ísť aj pozrieť a naštudovať od kolegov z iných krajín, ako napríklad tých nemeckých, teda Nemecko, Rakúsko, kde už to bolo dávno predtým, tie inštalácie boli už vo veľkom, by som to povedal, veľkým krokom vpred oproti Slovensku, kde to bolo známe iba z tzv. Rokov 2009-2010, čo boli, ja to tak hovorím, že také barónske fotovoltiky, a ktoré sa na tých poliach, ktoré to ľudia tak mali ako navnímané, že to je nejaká tá fotovoltika, a potom ďalšia bola tá, ktorá sa išla za hranice do Rakúska, Nemecku, a tam to bolo vidieť. No a v tých teda rokoch 17, 18 sa začali aj prvé vlastne zelená domácnostiam, a vtedy tam sme sa naozaj veľa naučili, a teda potom aj v tých inštalácií zo zahraničia. No a nám sa tam podarilo potom vlastne inštalovať prvý lokálny zdroj v tej maximálnej miere 2018, pol megawattový zdroj na strechu, to bol vlastne prvý najväčší lokálny zdroj na Slovensku. A tým sme sa, poviem to tak, veľa naučili, aj teda ja, aj môj tím vo Fissmann, a to nám dalo veľmi veľa skúseností, ktoré sme rozvíjali v tých rokoch 19. 20., kde, poviem to tak, za našu spoločnosť, kde teda pracujem, sme dosiahli, vtedy sme mali 40-50% podiel trhu a robili sme naozaj veľa tej fotovoltiky, lebo nebolo tu veľa firiem, bolo na jednej ruke, ktoré mali skúsenosti s tým, ako to vlastne celé zhotovovať, ako to vlastne navrhovať v prvom rade, lebo tá celá, by som povedal, sféra, či už projektanti, elektro alebo celkovo projektanti stavieb nemali s tým skúsenosti. No a bolo to, že naozaj všetci z týchto rôznych sfér, ktoré majú do toho čo povedať, tak mali potrebu aj sa školiť. To znamená, my sme naozaj veľa v tých rokoch chodili, školili jednak partnerov, firmy, ale nielen partnerov školili, ale dokonca aj školy, takzvané rôzne asociácie, ktoré mali o to záujem, lebo potrebovali si to nejakým spôsobom naštudovať. No a tam sa to jednoducho tých 20, 21, 22 sa to, by som to povedal, toto celé nejak tá sféra edukovala. Ano. No a teraz vlastne potom prišiel ten boom v 2022, 3., 4., kedy vlastne to sme, myslím, že už všetci zachytili, kedy bol ten boom pôsobený z viacerých hľadisk, či už ten boom nám stal, áno. Áno, energetická kríza, vojna na Ukrajine, kedy jednoducho vybehla cena elektriky hore a zrazu všetci riešili svoju, nazvime to aj nezávislosť od dodávok energií, či už elektriny alebo plynu, a cena elektriny. Aj keď u nás na Slovensku nestúpla razantne vysoko, ale v okolitých krajinách áno. A to bol veľký ten, by som to povedal, impact na to, aby ľudia vnímali fotovoltiku ako jasnú súčasť energetického systému, či už rezidencie alebo firmy. Áno, energetického mixu krajiny. Hej. Odoberaním podcastu Adaptuj.sk pomáhate budovať komunitu klimaticky zodpovedných architektov, projektantov a tvorcov životného prostredia. Záujem odborníkov o tému adaptácie je pre úspech transformácie k zelenej budúcnosti zásadný. Avšak v šírení obsahu nedokážeme konkurovať 10-sekundovým videám s mačkami, nemehlami pri práci a falošnou filantropiou. Preto len aktívna spolupráca a záujem odborníkov pomôže vybudovať klimaticky odolné Slovensko. Pridajte sa k nám a buďte dôležitou súčasťou nevyhnutnej zmeny v navrhovaní budov a miest pripravených na klimatickú zmenu. Tu by som povedal, v zásade ste už začali na tú tému, že fotovoltika, v podstate ten dôvod, prečo ho nainštalovať, môžeme nájsť také dva primárne dôvody. Jeden primárny je úspora, a teraz keď poviem slovo úspora, tak jednak to môžu znamenať, že usporené peniaze za nákup elektrickej energie, jednak to môže byť usporené CO2, ktoré by sa nevyrobilo, keby sa vyrábala normálne len zo siete, hlavne teda nebude aj v krajinách, kde majú prevahu nejakých uholných elektrární, áno. A potom samozrejme to je úspora nejakých fosílnych palív, ktoré sa tým pádom nemuseli spáliť. Ale potom je druhá stránka veci a to je to ste vypovedali slovo, že energetická bezpečnosť, to slovíčko. To znamená, že to má ešte aj druhú funkciu, tá fotovoltika. V zásade to znamená, že dokážem vyrobiť tú energiu na tom mieste, kde sa používa. Áno? A teraz to miesto môže byť v zásade
krajina, ale to miesto môže byť ulica a to miesto môže byť jedna konkrétna domácnosť. Áno? A my sa teraz chvíľku porozprávame trochu aj o v tom prvom dôvode, o tých úsporách, že ako dosiahnuť čo najväčšiu úsporu. Hovorím, teraz nebudem riešiť, či euro alebo CO2, áno, alebo fosílne palivo, ale najväčšiu úsporu s maximálnym možným využitím teda toho obnoviteľného zdroja, ktorým slnko je. A potom prejdeme aj k tej energetickej bezpečnosti, že čo by teda taký systém mal obsahovať. Ja by som sa teda na začiatok spýtal, že aké sú výzvy pri optimalizácii toho systému fotovoltického, keď povedzme by som chcel nakombinovať fotovoltiku, nejaké batériové úložisko a povedzme tepelné čerpadlo. Hej? Samozrejme v tej najjednoduchšej logike veci, že keď ja vyrobím z tej fotovoltiky 1 kW elektrickej energie, tak následne z toho môžem, podľa toho, aké tepelné čerpadlo, môžem zrazu mať 3 kW alebo 3 kWh tepla alebo chladu. Áno? Takže to sa javí taký nejaký dokonalý ideálny mix, že čo sú najväčšie výzvy takýchto systémov pri projektovaní, navrhovaní a vymýšľaní. Áno, chápem a rozumiem tejto otázke. Je to veľmi dôležité, by som to povedal, a niekoľko rokov sme sa snažili v rámci teda našich štruktúr vzdelávať a edukovať, poviem to tak, celú tú branžu práve tým, ako je dôležité riešiť tieto zariadenia ako komplexné systémové riešenie. Nie ako jeden produkt, alebo ja to tak volám niekedy až ako jedno zariadenie, jedna krabica. To znamená jeden prvok obnoviteľného zdroja, či už je to tá fotovoltika, alebo je to tá výroba tepla alebo chladu cez tepelné čerpadlo a iné ďalšie komponenty, ale ako symbiózou týchto vlastne zariadení. A dôležité je práve ten správny návrh. A to je teda tá výzva, je to správne to navrhnúť pre každú potrebu toho rodinného domu, ale aj, to sa týka aj budov, ale aj priemyselných objektov. A ja to tak hovorím, že tam je veľmi dôležité, aby bolo správne nakombinované, až uvarené, poviem to tak, ten správny pomer týchto zariadení do tej konkrétnej stavby, lebo každá stavba má trocha iné a odlišné požiadavky. Ale keď si to tak zosumarizujeme, je tak, ako ste aj vypovedali. Ja by som povedal, že zostaňme ako keby pri tých rezidenčných. Áno. Že aby aj tento náš rozhovor mohol byť takým nejakým návodom pre toho projektanta alebo architekta, ktorý zastrešuje celý ten návrh, že na čo má teda myslieť pri aj napríklad výbere jednotlivých profesí. Hej. Rozumiem. To znamená, keď napríklad by sme si to takto možno rozmenili na drobné, tak poviem to tak, ten správny návrh pre štandardnú nejakú domácnosť, keď si to tak zosumarizujeme, tak pri štandardnej spotrebe štvorčlennej rodine sa bavíme o tom, že jednoducho by sme mali použiť pri štandardných nejakých metroch štvorcových rodinného domu pre štvorčlennú rodinu niekde okolo 6 až 8-10 kW tepelného čerpadla, ktoré má ročnú spotrebu elektrickej energie zhruba 5000 kWh. To je vlastne 5000 kWh je ročná spotreba priemerného tepelného čerpadla. Keď si to zoberieme, tak štandardná domácnosť mimo tepelného čerpadla má tú spotrebu okolo 4-5 tisíc kWh. Mimo, poviem to tak, nejaké takéto, keď nemá tepelné čerpadlo. Mimo tepla, že ešte čo spali na žiarovkách. Áno, to znamená, že to je ako keby jedna domácnosť má štandardnú spotrebu 4 až 5 tisíc kWh. Ak tam je vlastne spotreba tepelného čerpadla na kúrenie, chladenie, tak máme ďalších 5 tisíc kWh. To znamená, vtedy sa bavíme sa o nejakých 10 000 kWh ročnej spotreby. A keď teraz do toho zakombinujeme, poviem to tak ešte, čo už začína byť úplne normálne, by som to povedal v rámci tej stavby, je vlastne aj nabíjanie elektromobilu. Pri štandardnom ročnom nájazde 20 000 kilometrov domáceho nabíjania potrebujem ďalších 5000 kWh elektrickej energie za rok. Pre nabitie, aby som mohol zhruba tých 20 000 km najazdiť štandardným elektromobilom. To znamená, tým som chcel povedať, že jednoducho z jednej štandardnej domácnosti sa nám vytvárajú 3 domácnosti.
ako keby, lebo máme ďalšie ešte potreby. No a teraz je veľmi potrebné a dôležité na túto potrebu, ktorú sa bavíme, že už je to niekde okolo tých 13 až 15 000 kWh. Ja som na 15 000 teraz naratal. Áno, to znamená, že jednoducho máme 15 000 kWh spotrebu takéhoto domčeku. Je dôležité správne navrhnúť ten vlastne fotovoltický systém, lebo je to ten výrobný zdroj. A ten výrobný zdroj je dôležité navrhnúť v pomere k tej spotrebe. To asi každý uznáme za to, že to je najvhodnejšie a najlepšie je vlastne ten zdroj navrhnúť tak, aby bolo čo najviac tej vyrobenej energie priamo spotrebovanej v mieste tej výroby, teda do tej spotreby. To je najekonomickejšie, to je aj tá výzva, aj čo sa týka CO2, aj vlastne ekonomie. K tomu vieme potom priradiť, aby sme ešte zefektívnili ten celý systém, priradiť ten vlastne batériový systém, ktorý nám dokáže, poviem to, tých 15 000 kWh tú spotrebu a máme výrobu 15 000, zhruba keď si to zoberieme, tak na ten 15 000 kWh ročnú výrobu potrebujeme niekde okolo tých 12 kW systému, hej? Čo sa týka 12 kW pík na streche, aby sme sa niekde dostali pri optimálnych podmienkach, vhodnom sklone a orientácii, aby sme sa dostali do takej výroby. Tu by som na chvíľku do toho vstúpil, že pre zjednodušenie pamätania si toho, nedalo by sa trochu ísť aj s takou logikou veci, že koľko tisíc kilowatt hodín ročne idem vyrobiť, tak toľko kilowatt píkov to je. Také zjednodušené, že 10. Že teraz pre toho projektanta nie elektrikára, áno, že aby vedel, že zhruba si s čím má ráta. To znamená, že 15 000 kilowatt hodín ročne potrebujem zhruba 15 kilowatt píkov na streche. Tak, ako ste aj vy vlastne povedali, áno, je to tak. Štandardne vlastne sa v našich zemepisných šírkach, to treba povedať, v našich zemepisných šírkach pri štandardných podmienkach, bavíme sa o tom, že ideálny sklon, 30 stupňov ideálna orientácia, juh, teda tých 30 stupňov sklon, tak môžeme prepočítať, že 1 kW pík máme 1000 kWh ročnej výroby. S týmto prepočtom nepokazíme určite nič. Pokiaľ je dodržaný tento štandard, tak jednoducho tam dosiahneme ešte aj viac. Štandardne z našich teda aplikácií, ale aj z iných aplikácií na Slovensku, hlavne teda na tých, by som povedal, na západe a v tých južnejších častiach Slovenska, to vychádza až 1200-1300, takže kľudne je to jasne, aj viacej. Ale 1000, to znamená z 1 kW píku máme 1000 kWh, tento unifikovaný prepočet na Slovensku bez problémov je splniteľný. Takže tým pádom áno, by sme mohli povedať, že niekde okolo tých vlastne 15 kW pík nám bez problémov určite zaručí tú výrobu 15 000 kWh ročnej spotreby. A to by malo teda pokryť aj tú domácnosť a aj to tepelné čerpadlo na teplo a chlad a ešte aj ten elektromobil, áno? Presne. Samozrejme, ono to asi teda nebude, že 100%, lebo musíme brať do úvahy to, že v čase, to znamená v tom decembri to tak fungovať nebude. Tak a toto je ten taký veľký omyl, ktorý, by som to povedal, je v tej hlavne needukovanej alebo teda laickej verejnosti, ale aj častokrát v tej verejnosti projekčnej a podobne, ktoré nemajú až také skúsenosti s týmto pozadím tej elektriky, že jednoducho si to narátajú takto troška jednoducho a myslia si, že to bude pokryté. Ono to pokryté na papieri a veľakrát v tých energetických rôznych auditoch a podobne, certifikátoch, to takto dokáže sa navnímať na papieri, ale problém je tam... Papier toho znesie. Áno, ale problém je tam to, že v čase. To znamená, že jednoducho tú vlastne zložku, ktorú označujeme kilowatt peak, to znamená, to je to peak, znamená maximum, ktoré nám dokáže vyrobiť ten konkrétny panel, tá konkrétna bunka na tom paneli, tak je to vlastne to maximum, ktoré zase nejakým spôsobom aj degraduje časom, je tam nejaké starnutie, je tam nejaká účinnosť a je tam teda hlavne dôležitý aspekt, sú tie ideálne podmienky, ktoré sú pri tej orientácii počas dňa. No a my máme na to
kopec ďalších rôznych možností, aplikácií, aby sme čo najviac rozložili tú výrobu v tom čase, aby sme z tých 15 000 kWh dokázali čo najviac upotrebiť počas dňa. Aj keď možno niekedy by sme orezali ten hlavný deň, ten hlavný pik, ale rozložiť to viacej v tom čase, aby sme čo najviac vedeli využiť pre tepelné čerpadlo alebo pre vlastne spotrebu domácnosti. Tu by som povedal, že asi teraz ste mysleli aj to, že aj spôsob, ako natočím tie panely na streche, áno? To znamená, nebudem všetko sa snažiť chytiť ten ideálny juh, ideálnych 30-45 stupňov, pretože vtedy mám ten pík naozaj veľký, ale relatívne krátku dobu počas toho celého dňa. Áno, čiže potom bude asi vhodný ten systém pokladania, teda bavíme sa o plochých strechách teraz, že systém pokladania na plochú strechu také do takého ako keby stanovú strechu vytvárať. To znamená, že ich natáčam tie panely pod miernym uhlom, ale natáčam ich vlastne na východ a západ a tým pádom vlastne predlžujem ten oklieštený pík, áno, lebo nebude až tak veľký, predlžujem v čase. Samozrejme, potom do toho určite vstupuje aj ten moment, že nejakého inteligentného riadenia tej domácnosti, že vtedy, keď tá fotovoltika ide, tak vtedy by som chcel ho niekde využiť, napríklad umývačka riadu, sušička, práčka, áno, aj napriek tomu, že nie som doma. A tu by som sa spýtal jednu vec, že poradte, že čo teda urobiť okrem tohto, čo ma napadlo s touto strechou, že čo teda ešte, ako to ošetriť tak, aby sme naozaj natiahli ten oklieštený pík na dlhšiu dobu, aby sme využívali tú energiu v tom čase, kedy vzniká, lebo to je najlepší spôsob využitia fotovoltiky a elektrické energie je v ten daný moment, kedy vzniká. A keď zostanú nejaké prebytky, alebo nedá sa to teda použiť, že čo je teda podľa vás výhodnejšie? Uložiť to, alebo výhodnejšie je také triky slovo trochu, že skôr povedať, že čo dáva väčší zmysel, že vrácať to do siete alebo si to ukladať do baterky doma. Rozumiem. A najskôr sa vyjadrím k tej prvej otázke. Čo sa týka toho sklonu, tak ako ste vlastne popísali, a už sme popísali, že vlastne ideálny je sklon 30 do 40 stupňov a juh, ale poviem to takto, tento nejaký precedens už dávno je, by som povedal, zrušený a o mnoho častejšie, by som povedal, že 80% inštalácií už sú orientované a snažia sa orientovať na východ-západ a s nižším sklonom s nižším sklonom a zmenou tej orientácie. Vyjadrím sa k tomu východ-západ, práve to je tá veľká výhoda, že jednoducho nevyrábame toľko cez ten deň, kedy vlastne tú spotrebu nemáme takú veľkú, keďže najväčšia špička, a všetci dobre asi viete a chápete, že jednoducho najviac spotreba je v rannej špičke a vo večernej špičke v rámci rezidencie. Tým pádom vlastne tá orientácia východ-západ nám dopomáha k tomu, že môžeme využívať väčšiu časť tej energie práve ráno a večer a preto je najčastejšie momentálne používaná aj typ konštrukcie, ale aj orientácia. Aj v zmysle pri návrhu, ale aj už aj pri projektovaní rôznych stavieb, tak, aby sa dala využiť využiteľnosť strechy, že sa myslí dopredu, že orientovať vlastne tie strechy na východ a západ. Lebo tým pádom dokážem si pokryť tie ranné a večerné špičky, ktoré sú teda najväčšie v rámci tých rezidencií. Tu by som vám skočil do rečí trochu, lebo ja som to stále žil v tom, že tento spôsob orientácie je vhodný, keď mám rovnú strechu, a z tej fotovoltiky vytvorím takzvanú ako keby sedlovú strechu, z ktorej os pôjde vlastne juh-sever a tým pádom oni budú natočené, ale pod miernym uhlom, povedzme 10 stupňov, bude natočený východ-západ. Áno. To má ináč ešte aj tú výhodu, že čo sa týka zaťaženia vetrom, to ďaleko menej trpí a tým pádom v podstate treba priťažovať tie panely ďaleko menšími hmotnosťami, ako keď je proste natočený, že ho môže podfúknuť, inými slovami, hej. Ale teraz vy ste povedali, že toto platí, že tie strechy orientovať východ-západ, že toto by platilo aj pri šikmých strechách? Že keď je tá šikmá strecha, povedzme,
Tak, že normálna klasická sedlová strecha, povedzme pod uhlom 30 stupňov, stále platí to, že je lepšie, aby bol východ-západ? Určite áno, z pohľadu rozloženia tej výroby. Z tohto rozloženia, jasne. Takže áno, to znamená, ak je sedlová strecha, tak je výhodné použiť a využiť práve ten východ-západ. Aj keď tie sedlové strechy majú väčší sklon, je pravda, že keď si dáte sklon versus orientácia do jednoduchej tabulky, tak vám vyjde, že vlastne ideálnejšie je pri východe-západe uvažovať o nižšom sklone. To znamená, že 10 stupňový sklon, ktorý je najčastejšie používaný pri východe-západe, pri tých plochých strechách, tak má vyššiu účinnosť ako východ-západ pri 30 až 40 stupňovom sklone. To je pravda. Ale aj tak vám dopomôže k rozloženiu tej výrobe v čase. Jasne. A prejdem vlastne k tomu, že jednoducho áno, čo ste vy aj pomenovali, ten východ-západ na tých plochých strechách sa inštaluje aj z toho dôvodu, že neprichádza tam ku málo prípadov, je to, že sa prichádza k nejakému kotveniu do strešného plášťa. To znamená, nemáme tam problémy potom s nejakými, kto zoberie zodpovednosť za tesnosť, akým spôsobom sa to bude kotviť, prekotvovať a podobne. To znamená, je to iba vlastne samostatná tá konštrukcia, ktorá sa položí na ten strešný plášť bez nutnosti kotvenia. Následne má veľmi dobré práve presne tie statické zaťaženia, čo sa týka rozloženia na tej streche. Bavíme sa v priemere niekde okolo 25 kg na meter štvorcový. A čo je veľmi... To je vrátane toho už priťaženia. Áno, vrátané priťaženia. To je pre štandardné zase zemepisné šírky Slovenska. Tam sa uvažuje podľa vlastne poveternostných map a tých snehových map, kde sa musí uvažovať, že v akej kategórii je umiestnená tá stavba. Či je to na západe, niekde v Bratislave, alebo je to na Štrbskom plese, poviem to tak. Tam sú úplne iné koeficienty a treba úplne iným spôsobom to priťažovať a až kotviť. Zároveň aj ako je vysoká budova, to znamená, že na to sú vlastne normy. My pri návrhu uvažujeme podľa vlastne týchto normatív, kedy jednoducho nad nejakú výšku tam už musí prichádzať nutné kotvenie. Ale štandardné rezidencie podliehajú tej výške, že to je v poriadku bez dodatočného kotvenia. No a má to presne výhodu aj v tom, že je to aj ľahko servisovateľné a aj demontovateľnejšie ako na tej streche. To znamená v prípade nejakej poruchy, je to prístupnejšie, dá sa tam manipulovať, dá sa tie panely aj umývať prístupnejšie. Takže z pohľadu tohto je to určite univerzálnejší systém aj pre pohľad, tá výzva z pohľadu tej úspory v rámci toho času, ale aj efektívnosti pri napríklad servise. Aj to netrčí z tých striech potom tak, keď je to... A vizuálne to nazvime to vizuálny smog, takisto tam nie je taký, že není to nejakým spôsobom nepretrča to, lebo väčšinu je to pod atikou. Dobre, a keď pôjdem opačným smerom, že chcem, aby to bolo vidieť a chcel by som to treba zakomponovať do fasády, tak tam je, že potom ktorá svetová strana by bola, teda pôjdem na zvislom samozrejme, to znamená, ktorá svetová strana by bola tá vhodnejšia a okoľko percent energie ročne prichádzam touto srandou, že to dám na zvislo. Áno, ja zvyknem hovoriť, že fasádne riešenia sú fasa pre tých, ktorí chcú sa ukázať, že sú zelení. O tomto som hovoril, áno. Takže troška taká hračka slovná, ale je to fasádne riešenie, vždy treba uvažovať nad tým, že automaticky pri južnej fasáde budeme hovoriť o 30% stratách. Áno. To znamená, že jednoducho to, čo dáme investične, bavíme sa aj o tom, do tej fasády, ako poviem to tak, do tej celej inštalácie, tak o 30% dostanem z toho menej, keď sa bavíme o 90 stupňovej fasáde, teda kolmej, tak jednoducho mám tam tých 30%. Čo sa týka, keby orientácia je fasády na východ-západ, tak sa dostávam k číslam až 40-45, mierne môže byť až do 50%. Vlastne mám stratu na tom, že jednoducho je to kolmo, teda 90 stupňov na tej fasáde a mám tam takúto až vysokú stratu. To znamená, je tam tá výroba, ale je ponížená. Potom dajú sa tam robiť opatrenia znova,
áno, fasádne riešenia sa dajú opatrením zvýšiť tá výroba, že znova tam urobím naklonenie, to znamená, dám to na tzv. Také trojholníky, dám to znova pod nejakým tým sklonom, aby tam to slnko dopadalo, teda tie lúče pod tým sklonom. To znamená, že tam potom zvýšim a nemám takú vysokú stratu. Ale zase z pohľadu tých aplikácií, ktoré máme za sebou, máme aj takú aplikáciu, je veľmi málo stavieb a aplikácií, kedy si to chcú dať, že to bude, poviem to tak, pretrčať z tej stavby ako trojholníky, ktoré trčia na fasáde. Takže väčšinou idú do toho, že to nechcú, poviem to tak. Ale zase po tej naozaj tej praktickej stránke veci, teda odhliadnúť od nejaké estické, ono to dáva zmysel, lebo to v zásade zároveň tieni tomu oknu, že to môže plniť dve funkcie. Jednak to tieni prehrievaniu v lete interiéru a jednak to teda vyrába elektrickú, ale teda energiu, ale teda vyzerá to divne, hej? Áno, a tu doplním ešte veľmi dôležitú vec. Je veľmi dôležité si uvedomiť, že poviem to tak, štandardné panely, ktoré poznáme, poviem to tak nie sú úplne vhodné, nie sú vhodné na aplikácie fasádne. Tam si treba dať na to veľký pozor, lebo sú tie aplikácie, netvrdím, že nemôžete ich nainštalovať, ale podľa aj rôznych teda požiarnych vyhlášek a noriem by mali byť s určitou triedou tej nebezpečnosti, čo sa týka horľavosti, trieda tých panelov Ačková, kde jednoducho musia byť tie panely, by mali byť zozadu so sklom. To znamená, že tzv. Double glass, že spredu je vlastne sklo, aj zozadu je sklo, aby vlastne tá druhá strana nebola tá plastová, ale bola sklená a tým pádom je to nehorľavé a je tam teda vyššia trieda bezpečnosti, čo sa týka toho požiaru. A to je z pohľadu napríklad tých fasádnych riešení. Netreba na to zabúdať, že to nie je taký panel ako, že potom sa rozhodnem, že kam to dám, lebo môže byť napríklad potom neskôr problém s poistným plnením a podobne. Ja sa vrátim trochu k tej mojej pôvodnej otázke, ktorá potom išla, že v akom poradí, a súvisí to trochu s tým inteligentným manažmentom tej vlastne energií v budove, je, že v akom poradí by teda ten energetický manažment, nejaký inteligentný, nejaký smart home mal ako keby radiť tú spotrebu, že slnko svieti, v dome sa niečo deje, už sme si povedali, že najprv chcem púšťať pračky, chladničky, proste mínať to. A keď už to nedokážem upotrebiť v ten daný čas, čo potom? Sieť alebo batéria? Rozumiem. Ja by som ešte k tomuto povedal, že je veľmi dôležité, ako sme si povedali, je tá výroba a následne, že čo s tým prebytkom. Lebo ten prebytok vždy nejaký vznikne. Áno. Či chceme, či nechceme. A to je to, čo sa tvorí prirodzene pri tej fotovoltike, pri tej výrobe. A tam sa vždy aj my, našich zákazníkov, sa pýtame, alebo teda by sa mal projektant, architekt, teda projektant pýtať toho svojho zákazníka, že čo hodlá urobiť s tým prebytkom. A tam je veľmi dôležité, aby nastúpili tie alternatívy a zákazník si vybral, alebo teda projektant mu odporučil tie riešenia. A buď tam máme možnosť, ako ste pomenovali, prvá možnosť je znova, ja to hovorím, upotrebiť čo najviac v tepelnom čerpadle. Je to ako prvá voľba, ak je taká možnosť, poprvé, lebo tak ako sme už pomenovali v tomto podcaste, bolo povedané, že z 1 kW elektrického cez tepelné čerpadlo dostaneme minimálne 3 kW tepelné. Pri vyššej účinnosti to môže byť aj 4, ale jednoducho minimálne 3 tepelné. To by som ešte tepelné. povedal, aby si ľudia uvedomili, že keď povieme 3 kW tepelné, tak to nemyslíme len teplo, myslíme aj chlad. Áno. Čo je stále dôležitejší a dôležitejší moment, ten chlad. Áno? Teplo a chlad, presne dobre povedané, lebo najviac prebytkov vzniká kedy? Práve v lete, kedy najviac potrebujeme chladiť. To znamená, že jednoducho najväčšia miera tých prebytkov môže byť upotrebovaná práve do potreby chladu v tej domácnosti. Čo v dnešnej dobe, dnešnej realite aj na Slovensku sa zvyšuje miera počtu dní, kedy potrebujeme chladiť. To znamená, že jednoducho aj dosť zásadným spôsobom. Presne tak. A teplota vonkajšia, vieme dobre všetci, že sa nám zvyšuje o 1,5 až 2 stupne. To znamená priemerná teplota globálna. A tým pádom jednoducho dáva to logiku, využíva to do toho tepelného čerpadla na teplo alebo chlad
kde dostaneme z 1 kW prebytku 3 tepelné alebo 3 jednotky chladu. To znamená, že toto by som ako prvé odporúčil a zároveň je tam možnosť, aj to, čo odporúčame, práve rôznymi tzv. EMS systémami, v domácnosti je to teda Home Energy Management systémom, tzv. HEMSom, upotrebiť alebo uriadiť, ten HEMS má na starosti uriadiť tie toky tej energie tak, aby jednoducho dával tie prednosti podľa algoritmu, čo má urobiť. To znamená, že v prípade prebytku u nás sa to snažíme nastavovať tak, že ide do tej potreby vychladenia, napríklad v lete, následne sa nastavuje to, že tepelné čerpadlo má nejakú vlastne ohrev teplej užitkovej vody, zároveň má akumuláciu, to znamená vyrieši počas toho obedňajšieho piku práve ohrev tej vody. Lebo jednoducho tak či tak by tú vodu musel ohrievať buď ráno alebo večer, čo je štandardný režim každého jedného tepelného čerpadla. Jasne. Ale týmto pádom my presunieme ten ohrev práve na túto funkciu. Ďalšia funkcionalita je tam, mám pocit, nejaké každé 2 týždne je potrebné robiť tepelné čerpadlo si samovolne prehrieva na vyššiu teplotu tých 60 stupňov, aby vlastne proti legionele, aby neprišlo k nejakým tým baktériám, tak vlastne musí si prehriať samovolne celý ten objem na vyššiu teplotu. A vtedy to už vlastne priamo. Ale na to tiež môžeme nastavujeme ten algoritmus, že toto urob, keď budeš mať ten prebytok, v takom nejakom časovom rozmedzi. A znova, vie to využiť. A to sú nejaké aplikácie v rámci toho tepelného čerpadla. To znamená, tam vieme veľmi veľa získať, tam už vieme akože upotrebiť toho prebytku. No a potom, ak vznikajú ďalšie prebytky, tak my odporúčame ísť aj do toho batériového systému. K tomu prejdem teda ďalšie otázke. K tomu fyzickému stacionárnemu, teda stabilnému batériovému riešeniu priamo v tom dome. Vždy to bude lepšie priamo upotrebiť do fyzickej baterky. Áno, investične stále tie baterky nie sú najlacnejšie, ale pomerne výrazne klesajú oproti 5 rokom dozadu, keď si to môžeme porovnať. Ale je to výhodnejšie, lebo jedna zásadná vec, prečo stále odporúčame tú výrobu najviac upotrebiť v domácnosti, je, že všetko, čo prejde už elektromerom von do vonkajšej, teda distribučnej siete, tak vy automaticky na to musíte počítať, že vám distribútor na to narátava distribučné poplatky za každú 1 kWh. To znamená, že to, že sú nejaké obchodné modely virtuálnych batériek, je jedna vec, ale stále tam už máte tie poplatky za distribúciu, ktoré nie sú malé. Tým pádom je najvýhodnejšie pre vás to upotrebiť doma. To znamená, že posunutím napríklad aj tej práčky, sušičky, posunutím toho času práve na čas, kedy bude prebytok. A toto všetko už vedia robiť tie HEMSy, to znamená tie domáce EMS systémy. A teda tá baterka, tam je výhoda to, že jednoducho vy viete tou baterkou nielen optimalizovať, že nabijem si ju s prebytkou, ale zároveň zase tou baterkou viem vykryť tú rannú a večernú špičku, keď ešte nemám ten výrobu z tej fotovoltiky, a tá baterka má na to práve slúžiť, že mi potiahne tú domácnosť z tej vyrobenej elektriny. Tá vyrobená elektrínka, my to nastavujeme tak, že jednoducho nabíja napríklad do prvej polovice dňa, teda do obeda, tú baterku a následne potom riadi tie prebytky do tepelného čerpadla, do týchto to, čo sme si všetko pomenovali, a následne tá baterka si drží svoju kapacitu a začne vlastne po tej 7-8 hodine večer plniť svoju funkciu, že jednoducho z nej si ťahá domácnosť, ale aj tepelné čerpadlo, a až do tej 5-6 hodiny ráno, kým nevyjde vlastne slnko a nezačne znova plniť funkciu vlastne tej výroby a spotreby. Vy teda hovoríte v zásade, že posielať naspäť do siete je až tá posledná možná alternatíva. Tu by som povedal, že možno sa potom aj neskôr k tomu dostaneme, ale v zásade je logické, že posielanie do siete v zásade aj svojím spôsobom
svojím spôsobom ohrozuje tú sieť. Áno, že inými slovami, tá sieť je nachystaná na to, že tú energiu nebudem potrebovať, áno, alebo že ju veľa domov nebude potrebovať, ale je už to horšie potom s tým, že keď zrazu tých veľa domov začne vyrábať. Áno, to sú dve rôzne scenáre. A teraz by som sa ale vrátil ešte k tej batérke, lebo chcel som sa spýtať, že koľko kWh batéria, aký je tam ten prepočet medzi kWh batérie, koľko si má človek dať, versus kilowatt píku na streche, povedzme, teda, keď sme sa dohodli, že fasáda je fasa len na oko. Ja by som sa teraz chcel spýtať, ale to samozrejme závisí od jednej veci, že od čo toho celého systému očakávam, áno, lebo keď povieme, že si poviem, že budem proste dodávať zo siete, tak tú batériu proste si nenainštaluje vôbec, áno. A tým pádom tá batéria už hrá akože kritickú úlohu, zásadnú úlohu pri tom, keď chcem vybudovať ostrovný systém. Ostrovný systém založený, že ten dom je absolútne energeticky sebestačný a teraz mám dve roviny. Jedna rovina je taká, že naozaj, že pri dennom používaní a druhá rovina, podľa mňa, ktorá je taká racionálnejšia, že keď dojde k výpadku elektrickej energie, napríklad v prípade nejakej krízovej situácie, napríklad teraz sme sa bavili, my ešte predtým, že sme začali nahrávať o tom Španielsku nedávno, áno, to znamená, že keď dojde k nejakému výpadku energie, tak ten dom je schopný za určitého utiahnutia si opasku toho užívateľa, áno, že nebude mať vysvietený celý dom naraz, že proste prejde do nejakého krízového režimu, že svietidlá sa znížia neviem, na 40% svojej pôvodnej svietivosti, proste za nejakého režimu je schopný nejakú dobu proste prežiť aj bez tej elektrickej siete. A teraz moja otázka znie. Je možné, ako náročné a čo treba teda splniť jednak na strane tej výroby, ale jednak na tej strane toho utiahnutia si opaskov tej spotreby, keby človek chcel mať naozaj taký dom založený na výrobe z fotovoltických panelov, že nejakú tú krízovú situáciu, 5-dňový výpadok prúdu zo siete nejakým činom, nechcem povedať, že prežije, ale môže v nejakom obmedzenom režime fungovať. Rozumiem. Ja by som začal tú prvú otázku, že ako veľká má byť ten batériový systém. Poviem to tak, že za posledných 5 rokov sa tento výpočet menil. Prečo sa menil? A preto možno, aby mali aj páni, ktorí nás a dámy, ktorí nás sledujú, vlastne ten pojem, že prečo. Je to z toho dôvodu, že sa menia legislatívne možnosti pripojenia týchto zariadení na Slovensku z pohľadu toho, že či ich môžeme vlastne púšťať tie prebytky do siete alebo nemôžeme, v akej miere, akej veľkosti a mení sa to aj v rámci distribučných sietí v rámci Slovenska. To znamená, že neboli tie podmienky rovnaké a menia sa aj teraz stále, poviem to tak. To znamená, a od toho na to sa musíme pozerať, že v akom čase ten návrh je robený. Preto hovorím o tom, lebo my sme pred 5 rokmi aj štandardne návrh aj v rámci iných krajín bolo, že sa počítalo, že v rámci, kto si chcel dať batériový systém, tak sa hovorilo, že 2:1 k fotovoltickému systému. To znamená, že mám 10 kW elektráreň, tak mám 20 kWh v baterkách. Hej? Potom tým, že jednoducho ako sa začalo benevolentnejšie, nazviem to, pristupovať k týmto zariadeniam a púšťali jednotlivé tie distribučné siete do siete tie prebytky, umožňovali to vlastne prepúšťať niektorí za poplatky a podobne, to už je na dlhší rozhovor, ale tým sa vlastne začalo to regulovať tak, že sa začali navrhovať systémy na 1,3, 1,5 násobok vlastne k tomu výkonu tá baterka. To znamená, že jednoducho máme pri tých 10 kW pikoch máme niekde okolo 13 až 15 kWh baterka. To je odporúčaný výkon vlastne k tej fotovoltike. Tým znova, ako baterky majú nejakú investíciu nie malú, tak sa zvyklo a dosť často sa zaužívalo pomerne často v terajšej dobe, že sa dáva 1:1. To znamená, že máme 10 kW a 10 kWh v baterkách. Poviem to iba takto analogicky. Ale ja z pohľadu toho titulu, ktorý sme tu pomenovali, že ak by som chcel dosiahnuť nejaký, nazveme to tak, hybridný systém a až ostrovný systém, to sú rôzne stupne, nazveme to úrovne možností tej prevádzky,
tak treba zase aj rozlišovať, že čo je hybridný systém a hybridný systém, lebo hybridné meniče niektorí pomenovávajú výrobcovi, ale nie sú naozaj hybridné. Tie, ktoré vám dokážu zabezpečiť tú prevádzku pri vlastne zhasnutí vonkajšej siete, že vám ten váš zostane stále živý. No a to sú vlastne systémy, ktoré sú hybridné s tým, že jednoducho prepnú sa pomocou tzv. Backup systému do toho backupu a naštartujú vlastne z tej baterky. A vtedy vlastne ide sa z tej zálohy a tam je dôležité, aby tá baterka bola postavená tak v tej zálohe, aby vám vedela robiť ideálne, áno, keď máte tepelné čerpadlo trojfázové, to znamená trojfázovú zálohu. Jasne. To je tiež si treba uvedomiť. A vtedy je ideálne, aby jednoducho, takisto my odporúčame, aby si nastavili už na tú vlastne backup zálohu zariadenia, ktoré chcú mať disponibilné, alebo poviem to tak, pripravené, že budú ťahať z tej baterky vlastne tie zariadenia. To znamená, že ja neviem, zariadenia ako chladnička, aby sa vám potraviny nepokazili, takisto nejaké, neviem, garážové brány alebo nejaké zariadenie osvetlenia a podobne, ktoré nechceme, aby nám zhasli, ale zbytočne, aby to išlo do nejakých iných spotrebičov. Aby vydržal ten backup čo najdlhšie. To znamená, že áno, v takomto prípade my odporúčame, keď uvažuje zákazník aj o backup systéme, tak aby išiel minimálne do ten 1,5 až 1,5 násobok. A keď sa bavíme o ostrovnom riešení, ostrovné riešenie znamená také, kedy je ten zákazník úplne odstrihnutý od siete. To je ostrovné riešenie, lebo hybridné je spolu so sieťou, to je najideálnejšie riešenie hybridné s backup systémom. Ostrov znamená, že mám úplne odstrihnuté od siete a som niekde na lazoch, nejaká chatka alebo podobne a ten systém by mal byť bez možnosti teda, poviem to tak, tej elektriny zo siete. Vtedy je potrebné minimálne dvojnásobok uvažovať, ak aj nie viac, to záleží od veľkosti fotovoltiky, aká je veľká, ale bavíme sa o dvojnásobku úložnej kapacity. To znamená ostrovný systém. Áno. To znamená, že vychádza off-grid, to znamená, že vychádzam z predpokladu, že žiadny iný zdroj energie tam nebude. To znamená, samozrejme, ja si teda myslím, že aj pri ostrovnom systéme ten človek, ten užívateľ už sa tak nejak mentálne nadstaví, že s tou energiou musí nejako účelne hospodáriť. Áno, že nie je tak, jak sme zvyknutí, že atomka vyrobí a vždy bude dosť, ale že musí tak nejako podvedome uvažovať, alebo ideálne nechať to nadstaviť nejaký smart home riešenie, ktoré tieto myšlienkové pochody ako keby robí za ňoho, že áno, že pustí tú som chcel povedať, že chladničku, ale myslel som umývačku, že pustí tú umývačku, pustí tú práčku vtedy, keď máte prebytky, áno. Teda najprv nabije tú batériu, hej, že celý ten management niečo za neho urobí. Ale teda vy hovoríte, že na úplný off-grid stačí dvojnásobok, teda tých, že povedzme, alebo inak. Koľko teda na ten off-grid štandardného nejakého, tak vychádzame z protokolu, že menšieho domčeku, niečo väčšia chata, áno, koľko by podľa vás teda kilowatt píkov by na tej streche malo byť, alebo nemusí byť zákonite na streche, ale proste by mal mať k dispozícii na to, aby dokázal fungovať aj v zime. Toto je veľmi zložitá otázka, kde môžeme, poviem to tak, veľa variant priniesť, ale je to v závislosti od toho, aká je veľký ten zdroj a akým spôsobom je znova orientovaný, ako nám bude vyrábať, lebo cez leto a prechodné obdobia to vieme vyriešiť. Najväčší problém je práve zima. Presne, no. To znamená, v zime je problém s tým, aby sme dokázali vykryť jeho spotrebu počas tých mesiacov. Aj keď teraz si treba povedať na rovinu, že už na Slovensku tie fotovoltiky, máme tie údaje, už v decembri nám vyrábajú dostatok a aj v januári, februári sú dni, kedy naozaj to slniečko sa dokáže pekne prerezávať cez tie oblaky a nemáme toľko dní, kedy by nám snežilo. Tým pádom už nám vyrábajú aj tieto mesiace, už to nie je ako 10 rokov dozadu, to si treba povedať, ale áno, minimálne, ja som povedal, minimálne dvojnásobok úložnej kapacity oproti výrobnému zdroju. A až keď nie viac. To závisí od zákazníka. Ale my koľko teda ten výrobný zdroj na tú zimu? Výrobný zdroj, poviem to tak, keď máme 10 kW v fotovoltike,
pre nejakú domácnosť, ktorá pri ostrovnom systéme by som išiel do toho minimálne, keď má 5000 kWh, tak mu dať dvojnásobnú fotovoltiku, to znamená 10 kW pík a 20 kWh v baterkách. Aha. Máme aplikáciu, kde zákazník chcel byť zazichrovaný a áno, mal na to aj finančné prostriedky a zazichroval sa až vlastne trojnásobkom tým batériovým systémom. To znamená, že to je už o tom, že jednoducho akým spôsobom. Ale skorej my tam odporúčame potom zákazníkom a zákazníci to skorej riešia systémom takým, že si vytvoria tú dostatočnú rezervu a následne sa tam pridá napríklad elektrocentrála. To znamená, že v prípade, ak by som v tých zimných mesiacoch naozaj nedokázal už vykrývať, tak je tam možnosť buď automatického štartu alebo manuálneho štartu, kedy mi zopne vlastne elektrocentrálu a vlastne zase idem generátorom, lebo vlastne to je takisto generátor. Áno. To dáva ďaleko väčší zmysel, ako rozťahovať tú fotovoltiku do nekonečna, len pretože v decembri svieti menej. Takže ale teda záver je taký, teraz ma zaujala tá vaša odpoveď, že v zásade pre ten ostrovný systém by plus minus mohlo platiť toto pravidlo, že keď mám vyrátanú, že potrebujem 5000 kWh ročne, tak mám mať 10 kW píkovú fotovoltiku a 20 kWh batériu. Minimálne 2 až 3 generácie. Je to v závislosti od viacerých aj iných tých vplyvov, čo sa týka, ak som hovoril, orientácia všetkých týchto vecí, aby nám to vyrábalo čo najefektívnejšie, ale áno. Ale poviem to tak, tie ostrovné systémy sú veľmi také ľúbivé, že veľa zákazníkov o tom rozpráva, že by chcelo, ale konec koncov to je asi mizerné percento ľudí, ktorí naozaj do toho idú. Najčastejšie aplikácie vlastne sú buď on-gridové, normálne pripojené priamo k sieti, pri výpadku vonkajšej sieti to zariadenie spadne a nefunguje, aj keď fotovoltika by vám vyrábala, ale tak je to nastavené. A to je najčastejší a vyrovnáva sa mu momentálne za posledné roky obdobia práve ten hybridný systém. To znamená, že hybridná prevádzka, mám jednoducho menič, ktorý mi dokáže robiť to, že nabíja do batérie, zároveň je tam možnosť pripojiť aj ten backup systém, to znamená v prípade výpadku vonkajšej siete mi vlastne nabehne backup a pokrýva mi tú spotrebu a naďalej dokážem chladiť napríklad tie miestnosti, viem ohrievať teplú užitkovú vodu a podobne. A tu iba dopoviem, že jednoducho ten hybridný systém bude aj čím ďalej, tým viac podporovaný zo strany siete. Dobre. Z dôvodu bezpečnosti tej prevádzky tej siete a aj z okolitých krajín môžeme vidieť, že jednoducho to jednotlivé distribučné spoločnosti dokonca kážu, napríklad v Maďarsku, keď zákazník chce dodávať do siete prebytky, tak musí mať minimálne 50% úložnej kapacity z výrobného zdroja. To znamená, že poviem 10 kW fotovoltiku má, chce dodávať prebytky do siete, tak si musí poriadiť aj 50% úložnej kapacity. Práve preto, aby zabezpečili bezpečnosť, ochranu tej siete. A nejedná sa iba o ochranu siete ako v celom nejakom merítku, že teraz nainštalujeme nejaké veľké batériové úložiska niekde decentrálne porozkladáme. Aj to je dôležité, ale tam je dôležité, aby na tej, poviem to tak, nejakej uličke, niekde, kde je práve 10 domov, z toho má 6 fotovoltík, aby tam bol niekto, kto tam má ten batériový systém, aby vyrovnával práve tú krivku, kedy vybehne to slnko a zrazu všetci začnú dodávať do siete. Práve vtedy on pôjde do tej batérie a pomôže tej sieti, že to tam nezačne všetko hneď ukladať. Toto je dobrá myšlienka, aby som, teda pochopil som to tak, tá logika je základná, že preto napríklad ste podali to Maďarsko, že preto požadujú, aby nejakú batériu mal, práve preto, že keď zrazu vidie to slnko spoza toho mraku, tak aby teraz náraz všetci nezačali dodávať do tej siete, ale aby sa to nejako rozložilo v čase, lebo najprv si začnú dobíjať postupne tie baterky, jeden bude mať väčšiu, druhý mať menšiu a nejak sa to rozdelí, áno. Ale ma zaujala táto myšlienka takéto, že na tej uličke, to sa bavíme ako keby o nejakých takých, že nie že regiónoch, ale mikrospoločenstvách energetických,
že kto by teda, keď si to tak predstavím, že tam mám tú trafostanicu, od trafostanice ide kábel, ide k tým 15 domom a niekde tam za tú trafostanicu by sa malo uložiť teda to batériové úložisko, práve ktoré bude vykrývať to, že keď vyjde slnko, tak chvíľu to pozdrží, lež sa to vlastne prejaví v tej sieti. Áno? A kto by mal vybudovať toto batériové úložisko za to, ako to tých 10 domov by sa malo zložiť, alebo... Áno, dobrá otázka. Ja by som možno tak troška ideálny scenár je, a môj názor aj je, že do budúcnosti, a nie až tak ďalekej, sa budeme stretávať s tým, že úplne normálne bude, že bude aj v dedinách, v jednotlivých energetických spoločenstvách, ktoré už teraz môžu na Slovensku vznikať a vznikajú, budú sa umiestňovať, lebo aj my na takýchto projektoch už teraz robíme, umiestňujú sa batériové úložiska. Práve na to, aby to bude vlastne v rámci tej energetického spoločenstva, tej komunity, oni sa vyskladajú, tí jednotliví, poviem to tak, ako keď máme v paneláku spoločenstvo bytov, niečo podobné. Vyskladajú sa na novú kotolňu, tak oni sa vlastne vyskladajú na batériový systém, ktorý im bude všetkým pomáhať, poviem to tak. A zároveň to baterkou budú vedieť do budúcna, ale to je veľmi náročné, poskytovať aj podporu pre tú sieť. Len to ešte veľa ťažkých chvíľ predtým, že sú tu iní veľkí hráči, ktorí tieto batériové úložiska už teraz budujú a robia na Slovensku, ale príde to, a už to prichádza k tomu, že jednoducho je dôležité, poviem to tak, aby za každou trafostanicou bolo nejaké batériové úložisko, ktoré jej bude pomáhať. A áno, to, čo sme aj hovorili, nedávno sa udialo v tom Španielsku, ešte stále sa pátra, čo presne za tým bolo, ale z tých kruhov, ktorí jednoducho troška tomu rozumejú, tak vychádza len jedno. Tento rok Španielsko prvýkrát išlo na 100% obnoviteľných zdrojov. To znamená, že jednoducho oni dosiahli... Čo si myslíte, že išlo na 100%? 100% mali dodávku elektrickej energie do siete iba z obnoviteľných zdrojov. Španielsko. A tým pádom jednoducho tam vstúpol ten práve, a oni majú veľmi veľa toho práve tej fotovoltických elektrární, veľkých fotovoltických elektrární. To znamená, že všetci začali dodávať, keď slnko bolo, hej? A presne tieto podmienky. A tam tá distribučná sieť nedokázala dostatočne rýchlo sa prispôsobiť a vybudovať takéto rôzne tzv. Buffery, tzv. Baterky, ktoré, alebo iné zariadenia, ktoré by dokázali regulovať. A práve preto tam prišlo a prichádza to, aj v Maďarsku sa stalo tieto blackouty, lebo aj v Maďarsku sa udialo to podobné, nebolo to tak veľmi medializované, kedy takisto jednoducho porobili sa veľké inštalácie, ale aj domčeky sa popúšťali do siete, tie jednotlivé prebytky a následne jednoducho ten regulátor to nedokázal zregulovať, lebo mu to úplne porozhadzovalo. A práve preto tam prišla vlastne minulý rok tá legislatíva, kedy povedala, že každý, kto chce prepúšťať, tak si musí dať aj batériový systém. A toto isté, poviem to tak, aj v Nemecku, už dnes ešte není v legislatíve, ale už je to jednoducho pri väčšine tých obchodných modeloch, kedy aj my ako Fissmann máme také obchodné modely, že jednoducho tepelné čerpadlo, fotovoltika a automaticky tam musí byť minimálne jeden batériový úložný článok, čo je v našom ponímaní 5 kWh baterka, že musí tam byť. A to je práve na tú reguláciu, aby ten Home Energy Management System, a vrátim sa späť k tej téme, aby si to dokázal uregulovať, uhrať sám u seba doma. Čím najdlhšie. Čím najdlhšie. Aby tam bol to isté, poviem to tak, ako aj, poviem to tak, ja neviem, auto, elektromobil, že tiež má svoju baterku a jednoducho tam si on reguluje všetky spotreby priamo v tom aute. To som celkom prekvapený, že toto je v zásade, že už sa vie, že pravdepodobne to bolo spôsobené práve tými obnoviteľnými zdrojmi v tom Španielsku? Možno pravím, nie, že spôsobené obnoviteľnými zdrojmi, ale spôsobené tým, že nedokázali distribučné spoločnosti dostatočne rýchlo vybudovať tú sieť. Lebo všetci vieme, že v Európe a aj u nás na Slovensku distribučná sieť nestíha za tým vývojom. No a tam smeruje moja otázka, pretože veľký blackout bol, to už bude možno aj 20 rokov, keď aj viac. Keď bol veľký blackout, bol takže že Toronto, Chicago, New York, taký trojuholník okolo tých veľkých kanadských jazier zostal a bolo to v lete.
A vtedy teda bolo v lete preto, lebo bolo strašné teplé leto. A v zásade všetky tie klímy sa rozbehli. Áno. To znamená, že to leto máme ako keby taký nejaký kritický moment, keď na jednej strane sa roztočia všetky klimatizácie, áno, a na druhej strane teda začne vyrábať aj tá fotovoltika. To znamená, že je tu nárazové píky sa proste dejú proste v reálnom čase, v podstate po celom, teda nechcem povedať svete, ale dajme tomu v Európe alebo v tých krajinách, ktoré majú aj tie fotovoltiky a majú aj tie klimatizácie. A teraz sa chcem spýtať takú otázku, teda, že budú to stíhať distribučné, napríklad aj na Slovensku distribučné sústavy vlastne toto naozaj 100% ošetriť, aby k tomuto nedošlo? Poviem to takto. Snaha je, oni to nechávajú momentálne na veľa komercie, to znamená, že komerčný priestor pre rôznych podnikateľov, ktorí vybudujú takéto batériové úložiska, s ktorými budú poskytovať tie podporné služby pre tú sieť. My momentálne, poviem to tak ako Fissmann, takisto vybudovávame momentálne tento rok jedno takéto, bude to momentálne najväčšia batéria na Slovensku. Bavíme sa o tom, aby ste mali pojem o 10 MW baterke v úložnej kapacite 16 MWh. Kedy jednoducho táto baterka bude poskytovať tie podporné služby pre sieť v rámci teda stredoslovenskej distribučnej sústavy. A mne ste to ešte aby pre predstavu vyjadrili v lodných kontajneroch, že koľko to bolo tých? No, keď si predstavíme, tak sú to vlastne 6 plných lodných kontajnerov vybavených batériovým systémom. Takže aby ste mali tú predstavu. A takýchto projektov tu teraz vzniká viacero, takže áno, ten komerčný priestor to nejakým spôsobom, a to isté prebieha aj v Nemecku, aj v Maďarsku, aj v okolitých krajinách, sa budujú tie batériové úložiska veľkokapacitné, ale to sú dôležité pre tie veľké, poviem to tak, veci v tej sieti, ale takisto je veľmi dôležité pre tú decentralizáciu aj v tých rodinných domčekoch, budovách. A to už nie je veľká budúcnosť, ale my už dnes máme inštalované takisto v niektorých budovách batériové systémy. Fungujú to aj napríklad na Národnom futbalovom štadióne, je batériový systém, sú na viacerých budovách, jednoducho už budú normálnou súčasťou batériové systémy, tak ako aj iné zariadenia. Ja by som na záver sa spýtal, teraz ste začali o budúcnosti rozprávať a že už nie je tak ďaleká budúcnosť. Smeruje to podľa vás k tomu, za mňa si myslím, že to bol akože ideálny stav z hľadiska bezpečnosti energetickej, nie len domácnosti, ale dovolím si povedať, že nejaké národnej bezpečnosti by bolo, že keby, teraz bavíme sa striktne o domácnostiach, nie o priemysle, že keby napríklad každá domácnosť si bola schopná naozaj, že to, čo si u seba vyrobí, to si u seba spotrebuje, rozloží si to nejak v čase, že v zásade ako keby takmer ostrovné systémy, alebo inak, že keby boli naozaj v hypotetickej rovine, že všetky rodinné domy, všetky bytové domy, všetky byty v podstate ostrovný systém, že by nebol závislý na vonkajšej sieti, že to by bol ten najbezpečnejší stav z hľadiska bezpečnosti siete. Áno? V nejakej takej hypotetickej rovine. Áno, ale ja sa teraz chcem spýtať následovnú vec, že smeruje to k tomu, alebo je to už otázka naozaj blízkej budúcnosti, keby sme docielili taký, myslíme, že by sme docielili taký stav z hľadiska tej bezpečnosti, že povedzme, že tie rezidenčné budovy si budú schopné vyrábať povedzme orientačne, že 50% vlastnej spotreby tak, aby v prípade nejakých výpadkov sieti naozaj aspoň sa tam kúrilo a čiastočne svietilo, že aspoň v nejakom krizovom režime, aby dokázali fungovať? Áno, odpoviem. Už terajšia situácia je, že jednoducho v tých rezidenčných, ale aj budovách, ktoré si inštalujú fotovoltické systémy, zároveň aj s batériovým systémom je to zvýšená miera tej sebestačnosti. Už bavíme sa o 50%. Aj my ako budova, napríklad konkrétne kancelárska Fissmann, máme nainštalovaný fotovoltický systém na celej ploche, vlastne plochej streche a ten nám zabezpečuje bez batériového systému 40 až 50% sebestačnosť počas celého roka. Keď si to vlastne prepočítame, tak už sa dostávame na to, že jednoducho máme tam úsporu v tom, že dobre, bola to nejaká investícia, ale 40-50% už máme pokryté. A to isté je aj v tej rezidencii. To
znamená, že cieľom je, áno, dostať sa niekde na tých 50% tej sebestačnosti bez batériového systému a tým batériovým systémom sa dostane na úroveň 70%. A to už je naozaj pekné číslo, 70-80% byť sebestačný a áno, v tých nejakých píkoch, poviem to tak, tej spotreby a nevýroby, tak si dopomôcť tou sieťou. Práve je dôležité, aby tie systémy boli stále, aj my to tvrdíme, pripojené na tú sieť, aby sa neodstrihávali ostrovné systémy, ale hybridné, paralelné s tou sieťou, lebo budúcnosť bude ešte taká, že už v Nemecku aj Fissmann mal niekoľko týchto projektov, kedy poskytovali jednotlivými, poviem to tak, malými rezidenčnými projektami podporu pre tú sieť. Je to veľmi jednoduché, ale náročné do procesu dať. To znamená, že jednoducho by sme vedeli poskytnúť dostatočne veľkú kapacitu pre celú tú komunitu. A nielen tú komunitu, ale aj ďalej. To napríklad sa robí už aj v Nemecku aj tepelnými čerpadlami, že aj tepelné čerpadlá vedia poskytnúť pre sieť tú bezpečnosť, že v prípade tej elektriny, že ju potrebujú rýchlo upotrebiť, tak vlastne sa spustia tepelné čerpadlá. Jasne, lebo začnú vyrábať teplú vodu a predchladzovať priestor. Tak. Radšej ho znížim o stupeň, radšej ho vychladím o stupeň menej, pretože tú energiu mám k dispozícii a potom ho nebudem potrebovať podvečer. Tak a v sieti to robia aj v Nemecku to robia zadarmo. To znamená, že jednoducho, lebo oni by inak tá elektrika je záporná. To znamená, to už určite tú tému ste zachytili, že sú ceny záporné elektrické energie. A vtedy jednoducho oni takýmto spôsobom nabíjajú tie batérie zadarmo, alebo dokonca ohrajú vám teplú užitkovú vodu zadarmo elektrinou. A tam to speje až. To je tá krátka budúcnosť, ktorá príde aj sem. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Nezač. Na úrovni jedného domu, modelová situácia jedného domu, že už tam je to zaujímavé ako na diskusiu a že jak to treba vyladiť, ale teda, že čaká nás ďaleko väčšie ladenie ako to systémové celospoločenské, si myslím. Určite, lebo sa to nezdá, ale ono to je veľmi dôležitá téma skrz tých všetkých vecí, ktoré tu sa zdajú, že sú úplne jednoznačné, ale nie sú až také jednoznačné. Tá bezpečnosť, myslím to tak, bo energiu momentálne bez energie nevie už nikto. Jasné. Fungovať. Poviem to tak, neviete bez energie už ani ráno sa dať do poriadku, by som to povedal, do pohody. No áno, je v dnešnej dobe, že tá elektrina, každý deň používame telefón, každý deň chceme mať kávu urobenú, potrebujeme sa prepraviť, dobre, nie každý má elektromobil, ale tá elektrická energia je veľmi dôležitá, je súčasťou každodenného života. Je to ušľachtilá energia. Presne tak. A ide o to, že všetky stavby sa extrémne momentálne elektrifikujú. To znamená, elektrifikujú v zmysle tom, že jednoducho už nové stavby sa neplynofikujú, ale elektrifikujú. To znamená, že celá tá báza zostáva na jednej zdroji, že nemá možnosť výroby aj z toho, ale už len z elektrickej energie. A teraz to bude nápor. To je nápor a tam je veľmi dôležité si uvedomiť, že zase je to aj veľká výhoda, že my v momentálnej dobe môžeme si sami vyrobiť elektrickú energiu, z ktorej môžeme vlastne uriadiť celú domácnosť. A to je veľmi dôležité, lebo tú elektrickú energiu, poviem to tak, ten plyn si doma nevyrobím. Tú naftu, ten benzín si doma tiež nevyrobím, ale elektrickú energiu si môžem vyrobiť. A z tej si môžem vyrobiť následne ďalšie energie. Chlad, teplo, vetranie. Môžem používať na ďalšie a ďalšie veci. Takže to je vlastne podľa mňa veľmi dôležité. Ďakujem veľmi pekne.